Ahoj, ahoj. Ťa vítam opäť máme tu opäť nové video na Hellcase. Ťa vítam. Ako stále, máme tu Daily Free. Sponzorovaných $650 od Hellcase, ďakujem. Máme tu 650 sponzorovaných a nezabudni sa pripojiť na giveaway, ktorá stále prebieha. Simple steps, čo treba spraviť, minimum deposit $5, $5 depositnúť plus 10% refill extra a share on Twitter for free. A máš entry na M4, krásnu $50. Takže good luck každému. Predtým ako začneme, čo si dáme si ako stále open case nejaký, dáme si nejaký battle a nakoniec si dáme nejaký upgrade. Dúfame, že niečo nám vyjde. Skúsime si hantiť top itemy, pokiaľ budeme mať ešte takých $400-300 na konci na upgrade, tak skúsime niečo spraviť. Včera som hral Hellcase a som zabudol nahrávať video. Našťastie sa mi naspäť vrátili peniaze, ale som vyťahol si hardened case key, butterfly knife. Škoda, že som to nenahrával. Mal som to zapnuté všetko, ale nenahrával som to opäť. Som spravil jednu chybu. Jeden z top itemov som dostal skoro. Ako top item je, sa mi zdá, že karambit, ale zatiaľ ja som na top. Takže bohužiaľ, musel som to predať a usporiť nejak tie peniaze. Nevadí, ideme na... Čo tu máme? Máme tu covered Easter event, stále ešte prebieha týždeň, necelý, 6 dní dokonca. Takže skočíme do eventu ako stále. Dáme si... Čo tu máme? Event store, to nemáme, počkajte. Takže dáme si casey opäť, dúfame, že budeme luck. Takže $9 caseka. To by bolo pekný, keby bol hit, pekný hneď, Forest D-pad, aspoň, Falchion knife, ale nevadí. Máme tu 750. CS2 Prisma case a Pop AWP za 6, ok, necháme si na upgrade, prečo nie? $24 case, na posledné čo mi padlo, sa mi zdá, že to bola P2000, keď sa nemýlim. Skúsime teraz, dúfajme, že aspoň AKčko dostaneme. Tak FAMAS. Wellworn za 12, necháme si to na upgrade. No, je to stále je to lepšie oveľa ako tá P2000. To môže byť taký 12. 5. Čakal som viacej, ale nevadí. Z $3 casey je to dobré. Keď tu neočakávame nič moc. Z 50 centové casey, to je veľmi malá šanca, že dostaneš nejaký hit. OK, som myslel, že to Nightmare mi skočí na to, ale nevadí. OK, máme tu Twinklis Shop. M4? No, AKčko. Minimalware za 5-6 $, keď nevadí, pohodička. Všetko sa zídu. Skúsime robiť také rýchle video. Ale nie, prečo 3-krát za sebou dáva mi? Mohol ma aspoň baitiť s niečím, ako stále. Dáme $32 casku. Dream Nest knife, please. Top item. Tak nie, 5000, 2000, 5000. No, za 14 z 32 a posledná kejska, $70 kejska. Tuto nemám moc rád, pretože nemá tu taký dobrý hit. Na posledný, čo mi popadali, je tu veľmi slabá šanca, že dačo padne. M4 mi padla na posledný. Hej, táto ale v Battlescare samozrejme. Uvidíme, dúfajme, že niečo vyjde, aspoň nejaké AKčko pekné alebo niečo. Butterfly, keby vyšiel top item. To by bola 0,01% šanca, wow. Factory News za 21 zo 70, nič moc, nevadí. Toto je to, čo sme asi otvárali, nie? Takže nemusel som sa ani klikať do eventu. Máme tu ďalšiu Counter-Strike Reloaded. OK, dáme si Counter-Strike Reloaded z každého jednu. To je také nové casey sú asi, nie som si istý.
Prečo som pozrel, či nahrávam, pohodička. Už by som bol veľmi naštvaný, keby som klikol nahrával a nenahrávalo ako predtým. OK. Bereme toto AKčko aspoň, lepšie ako to 550. Máme profit trošku. Počkaj, čo otvárame? Dobre, otvárame kejsky. Dobre. Túto kejsku si nechám na konci a pôjdeme odprava. Za 5. Legacy, Eka Knight a... Ako je to lepšie, oveľa ako to MK alebo SSGčko. Za 11 máme pekný profit z toho. $38 kejska. 1.6 CS2. 1.6 CS2. To je dobrá kombinácia. A... OK, keď je to factory, neubereme. Aspoň 30. 13. Nedobre. OK, dáme posledné dve veľké kejsky. $85 kejska. Prečo FAMAS? Prečo nie AKčko alebo ten Deagle? A aspoň to je za 30, ne? 54, nice. Predáme, pretože ideme na poslednú kejsku. Za 120. 3, 2, please, nejaký pekný hit, aspoň niečo. Aspoň, ja neviem, hocičo, len nie pod 120. Please. Uvidíš, dám mi AVPčko alebo nejakú blbosť. OK, aspoň nech to je field testy do Statrak. Je to field testy, ale nie je do Statrak. 76, strata veľká. Nevadí. Čo tu máme? Joint ticket raffle. Win, giveaway, blablabla. OK, dáme si versus. A máme tu za 76, prečo nie? Joineme sa, dúfame, že win pre nás bude. Dúfame. Nemám šťastie na tieto stickerky, pretože stále vyjde to ten napravo. No jasné, samozrejme, top item. Top item jasné, že musí mať. Dúfame, že nám bude aspoň nejaký knife. Please. Ukáž ten knife. Please. Knife. Alebo AKčko. No jasné. Opäť pod win, like always, GG. RIP. To je nedobré. OK, by som sa joinol na toto, ale nechcem už kvôli tej tým vyšívkam, alebo jak sa to nazýva. Nevadí, dáme si vlastný battle, pretože už nechcem robiť žiadne battle také, čo už tam sú. Dáme si 3 kejsky, dáme si s botmi 4-way, takže normal mod. A please, win na našej strane. Nejaký top win, aby sme mohli robiť pekný upgrade. OK, všetci, 4 same items. Are you joking? Wow. OK, bot up win. OK, ne, ešte stále, počkaj, som mal $7 a na konci, OK. Nice. Nie je to top item, nie je to, pozri, máme win, $65 sme dali a $58 win, akože, are you joking? Teraz sa pripojím na takú väčšiu battle, ktorá tu nie je samozrejme, všetci otvárajú 20 centové, na čo to je dobré otvárať $20 battle. Na Hellcase by som dal, že only dať battle minimum $5. Nie také 20 centy, 25 centy, hej. 25, 30 centy, 3,90 a také. Poviem, dá sa to nastaviť tu nahore. Filter, hej. By som dal, že minimum 5. Not 0, not 0, 5, ale only 5. 5, 10, 10, 20, 20, 25, or 50 a len tak ďalej. No nevadí. Joineme sa na túto $31. OK, nice, pekne. Máme tu nejakého hráča konečne. OK, vyzerá to byť zatiaľ slubne. Zatiaľ. Dúfame, že neviete ani nejaké drahou vec. Teraz. OK, same. To trošku je broken, keď dodáte always same items na battle. By som sa joinil tu, ale nechcem, bo... OK, dajme si teraz takto a dajme si
reversed mod, dáme si 4 za 95 s botmi. To znamená, to je ako, to som nazval, že crazy mod, to, že kto bude mať najmenej, ten vyhráva, kto bude mať najviac, prehráva. Takže please, akáčko zatiaľ je to dobré. Ja som dostal 75, prečo? Hellcase, why? A opäť až $22 k tomu ešte. Prečo? To akože, are you joking, ty kokos? No jasné. No jasné, teraz som mal určite, že výhru, vieš, a popri tom Hellcase je broken. To je so much bait. To je extreme bait. Dáme ešte raz. Máme $200 na konto už iba, takže bot 4 a dáme ešte raz river mode. A teraz hitnem top item, uvidíš. Nehovorím? Nie, ten má top item. Ale to je druhý top item, ale to je amazing. Amazing. Zase AKčko, prečo nie? Prečo nie? Teraz dám normal mod a prehrajem. Uvidíš, 100%. Dám normal mod a zase lost. Hej. Dám create mod, classic mod, dajme 4, dajme si opäť random caseky. Hej. A teraz opäť bude lose. To dúfame, že nie, ale dúfame, že... Chápeš? Are you fucking joking, Hellcase? OK, tak toto video ma fakt, ale že fakt nasralo už teraz, pretože hrať s botmi neodporúčam nikomu. Nehrajte nikto s botmi, pretože to je odrb. To je úplný, že odrb. To je taký scam teraz, ty kokos. Ale taký scam, kámo, OK, kašlem na to, idem na upgradey. Dúfame, že tam aspoň nejaká výhra bude. Ako som hovoril, dajme si top item, $31, random. Dajme si... Idem huntiť na top item. Tu nebude hit žiadny, takže to je jedno. Takže, koľko potrebujem, aby som mohol dať? 20. Počkaj. Možno 50. $50 na to, aby 1,27% šanca je. Bait. Nesom spokojný tentokrát s týmto videom, pretože ako si mohol vidieť sám, odrbal ma Hellcase a brutálne. Ma odrbal. Dúfame, že vyjdeme hore aspoň. Mám taký menší hit, nič moc. No jasné, 30% šanca, prečo nie? Dajme all in. Už keď mi to vyjde, tak aspoň niečo, čo má hodnotu. OK, dajme toto za 1000. Still je to knife Doppler. 2,98% šanca. Please hit 3, 2, 1. Hit, please. Opäť bait. Jo, takže to je tak, no. Raz si hore, raz si dole, ale ja som momentálne stále dole. Ako áno, vyhral som caseku, hej, čo som tam mal, ten butterfly knife, ale koľko som toho vrazil, tak to už asi sa neonačí. Ako nevrazil som do toho peniaze ja, hej, ale Hellcase, ale i tak nevadí, použiaľ. Sú aj také dni, sú aj horšie, sú aj lepšie, proste.
OK, takže nezabudni na promokód PJ25 alebo PJ25 pre extra 10% depozit, extra 10 depozit, 10% čokoľvek depozitneš, ani rozprávať už neviem. Tak ma to vytočilo ten battle. A nezabudni na giveaway, ktorá stále prebieha. Máš dokonca ešte 16 dní do kompy, presne, takže nezabudni minimum 5 depozit, 10% dostaneš extra k tomu, takže keď depozitneš, dajme tomu $100, dostaneš 110 s promokódom dobíjať samozrejme a zdieľať to na Twitter, share on Twitter a si join free $50 giveaway, takže good luck všetkým. Bohužiaľ to video dneska nevyšlo, nezabudni ma zdieľať, promokód hlavne a vidíme sa opäť na ďalšom videu. Čauko.